Papagáje chované v zajatí sa často nudia a cítia sa osamelo, čo sa môže prejavovať tým, že si trhajú perie alebo sa neuroticky hojdajú na bydle. Vedci z univerzity v Škótsku sa preto rozhodli, že naučia papagája telefonovať prostredníctvom videohovoru. Operence najprv naučili, že keď zazvonia na vysiaci zvonček, ukáže sa pred nimi obrazovka tabletu s fotkami ďalších papagájov z experimentu. Následne si zobákom vybrali, s kým budú telefonovať. Hneď ako porozumeli významu zvonenia, o tie videohovory si sami žiadali. Dokonca si medzi ostatnými účastníkmi našli obľúbencov, s ktorými komunikovali najradšej. Spoločne spievali, opakovali po sebe, čistili si perie, či pri sebe zaspávali. To je milé, nie? Takto ich zblbnúť, chudatá. Tak, ale ono sa, všetko sa vyvíja, to je taký evolučný pohyb. U nás tiež kedysi boli takéto papagáje, ale postupom času sa začali meniť. Tie zobáky mizli, narastla aj normálne ľudská podoba, to by ste neverili, prestali lietať, prestali si trhať perie, však už ani nemali, nie? A teraz sa objavujú a poznáte ich podľa toho, že opakujú tri vety za sebou. Jedna z nich je, sme sociálni demokrati, druhá, chceme pomáhať ľuďom a tretia je, my sme za mierové riešenia. A toto opakujú do nekonečna, no. Jediné, čo im zostalo, že občas spoločne spievajú na 1. mája, čistia si perie a pri sebe zaspávajú. To im zostalo. Ja sa priznám ako častý užívateľ MHD, že by som dal prednosť tým hovorom tých papagájov, lebo občas pri mne niekto telefonuje a nedávno som mal taký zážitok, že jedna pani telefonovala nejakej svojej kamarátke. Situácia jednoduchá. Ona varí na cibuli a jej syn nechce jesť jedla, ktoré obsahujú cibulu. A prebiehalo to asi tak. Ja mu dám jedlo a on povie, je tam cebul? A ja mu poviem, není tam cebul. Ale ja vidím, že je tu cebul. No, nie je tam cebul. No, ale toto je čo? Toto nie je... A toto je cebul? Toto nie je cebul. Toto je por. A por... Ale toto nie je por, toto je cebul. A takto rozprávala 5 minút cebul. A ja som si povedal, Pane Bože, akože som vystúpil a išiel o 3 dvere ďalej. Sice som tam stál, ale stálo mi to za to. A o 10 minút vystupovala aj ona. A keď sa dvere otvorili, tak som počul, ako hovorí do telefónu. No a on mi povedal, je tam cebul? A ja... To mu už len chýba, že keď dotelefonovala, odletela. Ja som bola na návšteve u jednej mojej kamarátky na kavičke, sme si tak sedeli a dvere do ďalšej izby boli otvorené a spoza tých dverí sa také ozývalo, vitaj, aká si ty šumná. Som si povedala, Pane Bože, zase som sa niekomu zapáčila. Pravdepodobne má tam nejakého chlapa, tá moja kamarátka a on sa, no, pekne vyjadril o mne. Tak som sa pozerala, odkiaľ ten hlas prichádza a vyletel odtiaľ papagáj. Sadol si mi na koleno, povedal, že vitaj, aká si ty šumná. A vykakal sa mi na koleno. Ja nemohol udržať jednoducho. Ja som si vtedy povedala... Ako dobre, že to nebol chlap. To je, ale zas pozor, lebo mať vtáka na koleno. Počúvajte, mne občas, hej, aby sme to dali slušnejšie trošku, mne občas naozaj brnkne kamarátov Žako. Volá sa Ferdinand, ale keď ma zbadá, tak okamžite povie, že nechce hovoriť so mnou, že chce hovoriť s mojím mužom. Tak mi to bolo také čudné, tak sa z toho svojho muža pýtam, hovorím, a čo, o čom sa vy s tým Ferdinandom rozprávate, keď furt chce s tebou hovoriť? A môj muž povie, vieš čo, o ničom takom. Furt len papagájuje, ako keď hovorím s tebou.